ktorá tu bola už v rokoch 2010 a 2011. Momentálne nastavenie okolo 1400 konských síl. 172 v cieli pre Lumara a 12,54, ďaleko to nie je určite strop tohto auta. A Supra, ktorá absolvuje dneska už myslím, že druhú jazdu, bola úplne prvýkrát vyťahnutá momentálne tu v Trenčíne. Takže tí, čo ste ešte nevideli uvidíte. Toto auto dosahuje štvrťmíle za 8 sekúnd, uvidíme, či sa to podarí aj na tomto asfalte alebo na tomto gripe. Verím tomu, že áno. To som ani nešlo. 8,6 dosiahlo toto auto minulý rok na Slovakia Ringu. Plus malo jeden handicap nášho riaditeľa pretekov, 80 kg navyše. 93, pre baby 80, ale v realite 90 kg, ešte 93 navyše. Vtedy dosiahol čas 8,6, uvidíme, či sa mu podarí dnes pokoriť osmičku. Takže 1400 konských síl a poprosím fotografa, keď si ešte nevidel buchnúť takú gumu, ja idem za auto. Padák je nachystaný, dúfam, že ho nebude potrebovať. Každopádne ideme na to. Automat, myslím, že trojrýchlo.